Pred 13 rokmi začala svoju históriu písať súťaž Ružinovský idol. Tá je dôkazom toho, že v mestskej časti Ružinov študujú naozaj šikovné a talentované deti. Aj tento rok mala porota neľahkú úlohu. Veľká sála Domu kultúry Ružinov hostila už 13. ročník obľúbeného podujatia Ružinovský idol, ktoré každoročne organizuje základná škola Drieňova v spolupráci s mestskou časťou Ružinov. Tento rok sa do súťaže zapojili všetky ružinovské základné školy. Účasť tak bola naozaj bohatá. Je to také akože šťastné číslo 13, čiže 13. ročník už by bolo vlastne 16, len teda museli sme kvôli covidu 3 roky nesúťažiť. No a som veľmi rád, že tento rok sa zapojili naozaj že všetky školy a skoro úplne všetky školy s 2 číslami, takže toto bude ročník, kde bude najviac súťažiacich. Aj ceny z mestskej časti Bratislava Ružinov sú naozaj veľmi hodnotné a pekné a hlavne tí decká si oddychnú pri takomto zábavnom programe. Žiaci zaplnili hľadisko a značením povzbudzovali svojich spolužiakov na pódiu. Práve táto podpora a priateľská atmosféra dodali súťaži jedinečný rozmer. Každý účinkujúci predviedol originálne číslo s cieľom čo najviac zaujať nielen divákov, ale aj porotu. Na pódiu sa spievalo, recitovalo, tancovalo a nechýbala dokonca ani vzdušná akrobácia. Rozmanitosť vystúpení ukázala širokú škálu talentov, ktoré v ružinovských školách rastú. Zahral som sonatínu, prvú časť od Beethovena. Si teda prvý, nemal si stres? No trochu, ale ja som už hral na koncertoch, takže nie je veľký. Vlastne recitovala a prednášala som povesť. Akú povesť? O Smolínskom kastelánovi od Ondreja Sledackého. Prvýkrát som tu bola. Na Ružinovskom idole odprezentujeme vzdušnú akrobáciu na kruhu. My sme mali súkromné hodiny s našou trénerkou a ona nám vlastne postavila tú choreografiu a sme ich mali niekoľko, vlastne asi mesiac sme to cvičili. Vystúpenia mladých talentov hodnotila štvorčlenná porota, v ktorej nechýbal ani zástupca starostu Ružinova. Ako sám uviedol, vybrať tých najlepších nebolo vôbec jednoduché, pretože všetci účinkujúci predviedli výborné výkony. Tá skúsenosť je presne taká, že už som bol aj minulý rok, to znamená, že zhruba už som vedel, čo ma čaká, ale stále vás vedia decka prekvapiť tým úžasným množstvom talentu, ktoré majú. Musím povedať, že ani v rámci poroty sme nemali vždycky jednotný názor, museli sme sa na nejako dohodnúť. Určite by si všetci zaslúžili vyhrať, respektíve určite minimálne viac ako 3 ceny by sme v každej kategórii vedeli udeliť. Ružinovský idol je krásnym dôkazom toho, že školské podujatia môžu byť nielen zábavné, ale aj inšpiratívne. Na 13. ročníku Ružinovského idola zažiarili žiaci viacerých škôl. V mladšej kategórii Young Idol zvíťazila talentovaná Gréta zo základnej školy Ostredková. Medzi staršími uspela Tamara zo základnej školy Kulíšková. Pre TVR Valéria Konevých.